Zdravím vás, priatelia. Určite sa vám stalo niekedy, že ste sa zobudili po nejakom sne a táto situácia vás veľmi ovplyvnila a rozjímali ste nad tým snom, čo sa vlastne stalo v nejakej situácii. Povedzme, že tam boli nejakí ľudia, zvieratá alebo čokoľvek, nejaká proste situácia, ktorá sa udiala medzi nejakými ľuďmi a vy ste ako premýšľali, čo vám to malo povedať. A často sme sa zbudili v nejakej fázi toho sna, že niečo nebolo úplne doriešené, dopovedané alebo dokončené. A my sme možno mali pocit, že sme niečo mohli spraviť, mali spraviť, ale z môjho pohľadu sme len tú situáciu mali vidieť a možno zobudiť sa práve vtedy, keď sme sa zobudili. A často otázku, ktorú som si vlastne ja kládol, pretože v sne je to strašne zamlžené, že kto vlastne z tých postav v tom sne som ja. Či som bol ja tá postava, ktorá to videla ako keby zo svojho prvého, zo svojho pohľadu, alebo som ja bol tá postava, s ktorou bolo komunikované, alebo to bol ako niekto iný. Ja osobne si myslím, kebyže zoberieme nejakú situáciu s nejakými ľuďmi, že boli v tom sne, že všetky tie postavy v tom sne som ja. Alebo všetky tie postavy v tom sne ste vy. Všetko je to jeden človek. A je to vlastne vnútorný svet vás, ktorý je reprezentovaný týmito rôznymi archetypálnymi postavami alebo nejakými subosobnosťami, ktoré sa vo vás odohrávajú a ktoré medzi sebou komunikujú. Asi by som nepovedal, že úplne všetky sny toto reprezentujú, pretože občas tam stretneme nejaké, alebo zažijeme nejaké udalosti z nášho bežného dňa, ale to už by bolo potom na širšiu filozofickú úvahu, že či vlastne ten externý svet, čiže nie je nejaký taký projektovaný sen. Ale teraz sa vrátime čisto k nejakým takým archetypálnym snom, ktoré na nás veľmi zapôsobia a často nám ostanú v pamäti ešte dlhšie. A tie sny podľa mňa sú tu preto, aby komunikovali niečo veľmi konkrétne a aby sme na nimi premýšľali, aby nás to prinútilo niečo vyriešiť alebo zmeniť. Takže sú to hlavne tieto sny, ktoré na nás zapôsobia nejak dlhodobo. No a pointa tohoto príbehu, alebo toho, čo chcem povedať je, že ja si myslím, že v týchto snoch všetky tie postavy ste vy. I tá postava, ktorá niečo iniciuje, alebo nejaký, povedzme, kebyže poviem, nejaká proaktívnejšia, alebo vás niečo naháňa, nejaký zver, tak nejaký agresívny zver, i to ste vy. I tá obeť, ktorá uteká, ste vy, alebo i tá nejaká prijímajúcejšia časť, že vlastne v celej tej miestnosti vo všetky tie časti toho sna ste vy. No a teraz, aký to dáva vlastne zmysel? Na prvý pohľad by sme si mohli povedať, a to som teda nejaká rozštiepená bytosť vo vnútri, to som teda nejaký psycho, alebo to som nejaký schizofrenik. Z istého pohľadu áno. A už som to čítal, alebo už som kedysi dávno o tieto veci sa zaujímal a čítal som rôzne knižky o rôznych šamanoch a psychológov a neviem čo všetko. A povedal by som, najviac takí ako tí vedomí ľudia sa zhodli na tom, že ten najzdravší človek, ten psychicky najzdravší človek si uvedomuje, že vo vnútri nie je jeden. Že vo vnútri proste nie ste jeden, ale ste ako keby nejaká zmes nejakých impulzov, inštinktov, subosobností, ktorí medzi sebou komunikujú. A že vlastne toto si uvedomiť je taký prvý krok vlastne za svojím psychickým zdravím. Pretože mohli by sme povedať, že vo vnútri som jeden a takto sme vlastne ako vychovávaní, aby sme mali nejakú osobnosť, čo povedzme osobnosť je nejaký súbor charakteristík, ktoré boli v našej rodine alebo v tej spoločnosti, ktorej sme boli vychovaní, boli pokladané ako žiaduce a preto sme si ich vyvinuli a dostali sme ich na tú úroveň, na ktorú sú. A potom je tu nejaká časť osobnosti, ktorá je zavrená v skrini a to je tieň. A to sú všetky tie charakteristiky nás alebo impulzy, inštinkty, ktoré neboli žiaduce a tie boli odsunuté. Keď sa chováš takto, tak to není dobré. Keď kričíš, tak to není dobré. Keď si taký a onaký, tak to není dobré. No a čo sa často v tom sne deje, je, že my stretneme alebo dostaneme sa do nejakej situácie, kde tieto rôzne subosobnosti sa tam nachádzajú všetky. A keď sú od nás oddelené od nášho vedomého ega alebo našej vedomej osobnosti oddelené hodne, že ich máme zatlačené v podvedomí, tak ich stretneme ako rôzne agresívne, napadajúce príšery bytosti ľudí, ktoré nás chcú vlastne napadnúť. Ale vo finále všetky tieto bytosti sme my.
A čo si myslím, že sa s tým dá spraviť, alebo akým spôsobom sa s tým dá pracovať, to je, že sa začneme na tú situáciu dívať z orlého pohľadu a začneme premýšľať nad tým, čo vlastne tieto postavy, alebo tieto subosobnosti chcú a ako medzi sebou interagujú. A vlastne, ako by som mohol ja prepojiť tú komunikáciu medzi nimi. To sa mi takto stalo, to som mal takto sen asi pred týždňom, kde vlastne som videl nejakú situáciu, že sa často snívalo o divokých zvieratách a mafiánoch a neviem čo všetko. A bol som niekde v nejakom, v Južnej Amerike, v nejakom maličkom mestečku a tam bola nejaká lokálna mafia, nejakých proste juhoameričanov, ktorí naháňali nejakú obeť a to bolo proste nejaké dievča, a to bolo ako z inej oblasti, ale bola tam tá dynamika, že jej chceli proste nejak ako ju šikanovali alebo chceli jej ublížiť. A ja som sa zobudil presne v tom bode. A prvá otázka bola, že prečo sa mi to stalo a nemal som sa postaviť a toto hento. Ale potom som nad tým začal premýšľať inak a vravel som si, aká nejaká spojka by mohla byť medzi týmito dvoma nejakými archetypálnymi prejavmi mojej mysle, ktorá by ich mohla spojiť, ktorá by vlastne dokázala prepojiť to, čo chce tá jedna časť, čo boli povedzme tí tyrani, a potom, čo bolo toto dievča, ktoré bolo ako obeťou. A začal som nad tým premýšľať takto, že vlastne všetky tie postavy som ja. Takže ľudia, toto je taká inšpirácia pre vás, že môžete sa na tie sny dívať trošičku inak a potom začnete možno viac chápať váš vnútorný svet, možno začnete aj viac chápať nejaké veci, čo vás ako trápia, povedzme máte nejaké závislosti, neduhy alebo depresie, že často tá depresia sa môže prejaviť v tom sne ako nejaká proste osobnosť alebo bytosť, ktorá po vás niečo chce, ale v podstate nikto ju nevypočul. A myslím si, že takéto uvažovanie potom nahráva väčšiemu psychickému zdraviu. Takže s týmto sa zatiaľ s vami lúčim, majte sa, čus.